הקלטת עדותו של מר הנריך פרנקל בקריית מוצקין על חלקם של היהודים בהתנגדות אנטיפשיסטית בסלובקיה. היום שני לפברואר 1963, הקלטה נעשית בביתו בקריית מוצקין. המראיין ישעיהו ירינק, שפת ההקלטה סלובקית. מר פרנקל, будем вас просить перед всем, повести ми стручне вас животопис аж до доби повстання. Teda moje meno je Henrik Frenkel. Narodil som sa na Slovensku v Trebišove roku 1917. Až do roku 1948 som študoval. 1938 som študoval. Dokončil som štúdia v Košiciach. Čo ste študoval? Na reálke. Aha. Práve som maturoval. V 38. roku, áno. A koncom tohoto roku práve dostali, vznikol slovenský štát. Hej. Maďari ma vypovedali. Vrátil som sa na Slovensko do Trebišova ku svojim rodičom. Bol som práve takého veku, že som mal narukovať ku vojsku, ale už Židov vtedy brali nepriamo k vojsku, ale ich zobrali do pracovných táborov. Nakoľko som práve začal... Nie do pracovných táborov, ale do pracovnej vojenskej skupiny. Do pracovnej vojenskej skupiny. Nakoľko som ale trochu skôr začal sa učiť remeslu, stolárstvo, tak som dostal odklad 2 roky. Takže ja som narukoval až roku 1941 k vojsku. Ktorý dátum zírka? 3. marca. Hej. A strávil som pri vojsku približne 4 roky. A kde ste rukoval? Narukoval som do Čemerného. A za tie 4 roky som prešiel... My začneme teraz takto. Narukoval ste do Čemerného. Ostal ste Čemernom, alebo ste bol poslaný do Humeného? Do Humeného som nebol poslaný, tam boli poslaní, myslím, len košeráci. Hej. Ja som bol poslaný z Čemerného do Borkuta pri Prešove. Aha. Čo ste robili v tom Borkute? Tam sme robili baráky, skôr vojenské skladišťa. Kde to bolo pri Prešove? Hej, asi 2-3 km od Prešova. Koľko ste tam boli? Tam sme boli 50 Židia a 50 Cigáni. 50 Židia, 50 Cigáni. Kto bol váš veliteľ? No, náš veliteľ bol... Volal sa Ocvirk. Ocvirk? Áno, bol to nevysokej hodnosti. V akej hodnosti to bol? Rotník. A jeho hlavným veliteľom bol Pšenička. Pšenička. V Prešove, to bol veľký pán toho času. Vy ste patrili pod veliteľstvo prešovské. Áno. Volalo sa to... Šestý pracovný prápor. No, hlavné stredisko bolo v Sabinove. Hej, hej. Ktorá rota by ste boli? Myslím, že 21. rota. Aha. Teda vo Vorkute ste boli ako dlho? V Vorkute sme boli asi niekoľko mesiacov. Mali ste už... Jaké uniformy ste mali? Vtedy sme mali najprv zelené uniformy ako vojenské, potom sme dostali označenie na tie zelené pásiky. Jaké pásky, kde? Áno, kríž na rukavi. Hej, kríž alebo pás? Som dva pásiky, kríž X, vo forme X-u. Hej. Potom nám chceli nasoliť Magin David, už aj doniesli nám, ale medzi tým ako si to zaostalo. Kde mali vám dať ten Magin David? Na uniformy, ale ako si neveľmi to súrili, takže... Potom sme to nenosili, ale to označenie na rukávoch sme nosili stále. Hej. A potom vymenili nám tie šaty na modré. Hej. Takže samé vojenské šaty. S tými námornickými čiapkami. Čiapkami, áno, s tými okrúhlymi čapicami. Prepáčte teraz na chvíľu, tak môžeme pokračovať. Tak v tom Vorkute ste stavali baraky. V Vorkute sme stavali baraky, ale za mnoho to nestali tie baraky, nakoľko prišiel sňah, zima. Hej. A celé sa rozpadli obidva baraky, takže veľký užitok z nás nemali. Ako boli označení Cigáni? Cigáni... Už ani sa nepamätám. Oni nenosili, nenosili modré. Myslím, že nosili zelené. Ale to hej, oni nosili hnedé uniformy. Či hnedé, hej, už sa pamätám. Ale predtým, keď vy ste boli označení krížom, aj oni dostali nejaké označenie? Nie.
Nie, len by ste boli označení. Hej, oni mali predsa tie hnedé, to už bol odznak pre nich. A od začiatku, že keď vy ste mali zelené, oni už mali hnedé? Ja myslím, že to došlo naraz. No dobre, ale vy hovoríte, že predtým na tých zelených ste mali taký X na rukáve. Áno. Vtedy oni čo mali, tí cigáni? Keď by ste mali ten X na tom rukáve? Cigáni už nemali byť označení, nakoľko ich označil ten celý, tá farba hnedá. No dobre, ale vy, tá farba bola ich označila, keď vás označila tá modrá farba. Ja sa pýtam ešte vtedy, keď vy ste mali zelenú uniformu. Už sa nepamätám. Aha. Ja myslím, že oni už od prvej minúty mali tie hnedé. Aha. No dobre, tak vy ste tam pracovali ako dlho? Asi 6 mesiace. Boli ste v normálnych kasárňach? Nie, v drevených barákoch. To je skôr tak, ako by v lese. Aha. V tých barákoch tam sme spali a cez deň pracovali. A tam sme sa zdržiavali. Potraviny nám donášali z vojenských kasární z Prešova. To je asi 3 km, takže s vozom nám vždy doniesli. Hej. Odtiaľ vás kam preložili? Zatiaľ to sme preložili, nás preložili do Ružomberku. Do Ružomberku? Hej, tam sme... Jamník? Nie, Jamník, priamo do mesta do Ružomberku, celkom blízko tých veľkých vojenských kasární. Hej, celú skupinu z Borkutu? Borkutu? Hej, celú našu skupinu, okrem Cigánov, Židov. Tam sme robili, rozbúrali sme nejakú stavbu a stavili sme tam pomník nejakého Budkovského, či ako sa volá, ten podplukovník, čo to nejaký padol. Nejaký väčší dôstojník a jemu sme tam stavali pomník. Hej. Ako dlho ste tam boli? Tiež asi pol roka. Tak to by sme... To znamená... bolo asi rok približne. Potom sme rok, sa... Tak to už bolo začiatkom marca 42. Potom sme sa vrátili späť do Prešova. Hej. A Prešove sme tam budovali pri tiež celkom blízko kasárni, sme budovali vojenskú nemocnicu. Ani nie priamo, vojenskú nemocnicu, ale dvor sme hlavne upravovali. Stromy búrali, stromy dávali dole, veľké, ťažké stromy vykopávali a podobne. Čo si tam robili ešte? To bola ešte stále tá skupina tých 50 ľudí. Aha. To sme... V Prešove tam sme ukončili asi, keď uplynuli dva roky, tak sme sa nás poslali do Kamenice. Počkajte, ja nemyslím, že dva roky. Hovoríme, že to je začiatok marca. Potom sme v Prešove boli dosť dlho. Hej. Takže keď približne dva roky uplynulo. Povedzte, keď boli deportácie, vy ste boli v Prešove? Hej, to už práve v Prešove sme strávili túto dobu. A vtedy ste neboli ohrození, nevyprávalo sa, že aj vás... Práve, žili sme práve túto dobu, že tie dva roky vojenská služba, tie dva roky práve sa chýlili ku koncu a nevedeli sme ešte, že čo bude s nami. Odtiaľ z Prešova ľudia neutekali? Židov práve deportovali vtedy, aj z Prešova. Ale z tej vašej skupiny Židia neutekali? Neutekali ešte preč. Vy pamätáte sa nejaké mená ľudí, ktorí ešte tam boli v Prešove? No hej. Bolo veľká skupina chlapcov tam, takže pamätám sa na viacerých ešte, čo sme tam boli v Prešove. Ako Brodman, priamo z Prešova boli Goldberg, Vajslovič, potom sa pamätám ešte nie na Prešovčanov, Goldsteinovci, dvaja bratia. Jeden mladý chlapec, veľmi pobožný chlapec, tiež Goldstein sa volal, ten sa nevrátil, to viem určite. Potom Štern Emil zo Slovenska. Odkiaľ? Štern Emil zo západného Slovenska, nedaleko Bratislavy. Nevolal sa potom Horský, nezmenil sa? Nie, to bol celkom taký tmavý farby, nazývali sme ho Cigánom, tak sme ho volali, každý ho poznal pod menom Cigán. Potom Grünwald Erich, tiež z tohoto kraja. Grünwald Erich je v Ereci? Neviem, či je. Veľmi by ma to zaujímalo. On je v Ereci? Áno, Grünwald Erich. On bol... Tiež aký tmavý človek? Nie. A, no tak hej, trochu, hej, hej, tak nie, tak je to on, Aj vám poviem jeho adresu. On je veľký, on bol takým veľkým obchodníkom. Hej. S liahovinami v Prahe. Hej. Mal veľký obchod. Potom Štern Emil, Meisels z Prešova, on je teraz v Československu, Elbert, Kirchner, to sú mená, na ktorých sa dobre pamätám.
A mená, ktorých viete na domena ľudí, ktorí sú v ereci? Áno. Grunwald z okolí Kežmarku, alebo z toho, ktorého kraja, presne neviem. Hej. Jeden Grunwald je v Ramadgane, býva. A pracuje pri Tnuve, myslím, mlieko rozvádza. Aha. To boli dvaja bratia, jeden padol. Myslím, v Izraelu už padol. Mm-hmm. Prepáčte na chvíľu, pokračujeme. No tak boli, sme ste hovorili, ktorí sú v Ereci. Ktorí sú v Ereci, som spomenul Grunwalda. A je ich veľká skupina, že ktorí sú v Ereci, lenže ja ich priamo. Aha. Potom napríklad, počkajte, neboli v pracovnom tábore. Teda povedzte mi prosím, ako dlho ste boli v tom Prešove? Tak hovorím práve, že tie 2 roky uplynuli a mali už nás prepustiť do civilu. Mm-hmm. A my sme sa veľmi báli, že nás prepustia do civilu a nás budú deportovať. Hej. Ale neurobili to tak. Hej. Zobrali nás všetkých a poslali do Kamenice. Hej. A teraz v Kamenice v západnom Slovensku? Áno, na východnom Slovensku je to, pri Vranove. Aha, Kamenica. Áno, a teraz viacerí sa obávali, že nás budú deportovať. Hej. Tak niekoľkí ušli. Hej, kam ušli? Ukrývali sa medzi kresťanmi. Aha. A ostatní, čo sme ostali, zobrali nás a poslali nás do Svätého Juru. Mm-hmm. Upozornili nás, že by sme sa nebali, že nás nebudú deportovať. Kto vás upozornil? Už nás prebrali gardisti. Hej. Mám tam prejav, ten hlavný gardista. Kto to bol, jak sa volal? Už menom sa mu nepamätám, ale viem, že už bol tam prítomný ten Letko a ten Martinček, tí gardisti, čo nás potom prebrali. Na toho hlavného sa nepamätám, čo mal ten prejav, len toľko povedal, že by sme sa nebali, že budeme pracovať. Luis pakti di kua fitko voča, že inšli. Tak mal tam prejav ten veliteľ a vás poslali do Svätého Jura. My sme boli veľmi spokojní, lebo sme sa uspokojili s hocijakou ťažkou prácou, len aby nás nedeportovali. Hej, povedzte prosím, v Prešove ste kde boli ubytovaní? V Prešove sme mali dobre ubytovanie, vo vojenských kasárňach. Hej. Sme boli ubytovaní, ale každý deň sme vyšli na prácu s lopatami a s čakanami. A ako sa k vám chovali? Môžem povedať ešte celkom dobre. Hej. Dostali sme stravu normálnu, hej, ako ostatní, lenže pri práci niekedy trochu surovo sa chovali, ale ubytovanie a strava bola dobrá. Hej, čo znamená, že pri práci sa surovo chovali? Lebo bola doba, že práve nemôžem zabudnúť na túto dobu, že nás prebral jeden iný na niekoľko týždne. Jak sa iný volá? Dôstojník. Grohol. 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 A ten, ako si bol asi surový človek, a okrem toho veľký antisemita. Hej. A tak nás naháňal pri práci a bil nás dokonca pri práci. Hej. Kopal do nás a sekerov v ruke a hrozil nás. Slovom, nebal sa od ničoho. Hej. A nemali sme sa ku komu ísť ponosovať. Hej. A potom ho zobrali od vás? On len bol na jeden čas, kým ten odsvirk, bývalý dôstojník, mal dovolenú 2 týždne. Prečo hovoríte bývalý dôstojník? Lebo ten odsvirk, ten stále bol našim dôstojníkom. Povedzte, prečo vám poslali týchto veliteľov? Neviete, prečo boli poslaní k vám títo veliteľia? Osobné toto, oni neboli nejakí nespoľahliví alebo niečo také? Nie, nie, nie. Tí konali riadnu službu pri vojsku. Aha, rozumiem. Riadnu službu. Ako sa volá taký dôstojník, čo je aktivista. On stále tam bol. Hej, správne. Nie len na ten rok, on už bol. A ako sa k vám chovalo civilné obyvateľstvo? A miere, že ste došli s nimi do styku? Došli ste vôbec do styku? Málo. Aha. Lebo tu tam večerami sme vychádzali von, sme sa nestýkali s civilným obyvateľstvom. Keď sme už niekam išli, tam len do židovských rodín. Hej. Na tie 1-2 hodiny voľno, čo sme mali večer, a potom sme sa vrátili o 9 do kasár. Aha, rozumiem. No tak odtiaľ ste potom boli poslaní do Svätého Juru. Hej, vojenská služba sa s tým ukončila. 2 roky a prešli sme do pracovných táborov civilných. Slovom, zadržali nás ďali všetkých, lenže už sme sa nevolali vojenský pracovný tábor, ale skôr civilný pracovný tábor. Hej. Začali sme pracovať v Svätom Jure, veľmi ťažkú prácu.
potom, čo sme tam konali, tvrdú sem rozkopávali, nakladali na hontíky, kanalizáciu. Potom nás dali do blízkej Ivanky pri Bratislave. Hej. Tiež sme tam robili niekoľko mesiace. Potom nás dali do Kraľovan. Tiež ťažká práca. Predtým sa vás pýtam, povedzte, keď ste boli v Prešove, mali ste styky s nejakými židovskými organizáciami? Niekto sa o vás staral? Teda v Prešove, tam by som sa mal viac sa zmieniť o Prešove. Hej. Nakoľko to bola práve doba, keď bratislavskí židia museli vyprázdniť mesto. Bratislav nesmie sa žiť zdržiavať a všetkých. Myslím, že všetky. Dislokácia. Áno. A všetkých, keď sa nemýlim, doniesli do Prešova, alebo všetkých, alebo veľmi veľkú skupinu. Takže kostolný dvor bol preplnený s tými, so židmi, hej, s bratislavčanmi, pod kontrolou gardistov. Hej. A samozrejme veľkú časť deportovali, potom vždy noví a noví došli. Hej. A my náhodou, že nám ako vojakom dovolili vstup dnu, tak sme ich boli navštíviť. Hej. Boli sme s nimi v styku, mnoho sme im nevedeli pomáhať, ale práve večer sme tam došli a hneď sme aj odišli. Ale vtedy veľmi mnohí židia boli tam, v kostolnom dvore. Hej. No a ale so židovskými organizáciami ako Ústredňa židov už... Nie, alebo, neboli sme v styku. Alebo Skila. Nie. Neboli sme. My sme od nich nič nepotrebovali a oni asi aj od nás nič. Povedzte medzi vami, neviete, boli nejaké skupiny komunistov alebo niečo také, ktoré začali robiť styky s podzemím slovenským? Nie. Nikto sa s tým zatiaľ nesaoberá. Mhm. Čo ste robili potom v Kamenici? Potom nás dali do Kamenice, hej, z Prešova. Hej. A tam sme tiež, tam je strelnica, upotrebili nás na to len, oni tam vysvičovali kresťanských vojakov, čo posílali na front. Hej. My sme tam nerobili nejakú zvláštnu ťažkú prácu v Kamenici. To už bol ten prechod, predtým ešte nás mali prepustiť. Ako dlho ste boli v tej Kamenici? Myslím, že len niekoľko týždňov. Hej. Hovorím, stamotia viacerí sa rozutekali, čo sa báli, že budú deportovaní. A potom nás poslali do Svätého Jurova. Potom do Svätého Jurova vás poslali do Kraľovian. Povedzte, v Kraľovanoch ste mali, boli ľudia, ktorí tam mali styky s partizánmi? Z Kraľovan tam už sa začali. Z Kraľovan? Ani by som nepovedal, že priamo z Kraľovan. Možno, že niekoľkí chlapci už mali aké také styky. Myslíte alebo viete? Neviem určite, ale potom už, jak sme išli z Kraľovan pozdejšie do Banskej Belej, potom už viem, že tam už mali aké také styky. Dočkajte, ešte sa vás pýtam, Kraľovanoch. Tam pri Martine bola však Sklabina. Bolo mi vyprávané, že boli chlapci, ktorí už mali, chodili k partizánom do tohto, do balistiky s partizánmi v horách. Neviete o niečom takom? Nie. Potom vás preložili do Banskej Bele. Ešte o Kraľovanom toľko, že tam bola ťažká práca. V tunelu sme robili. Hej. Ťažké kamene sme skladali z vagónov a pri štrku a pri... ťažká práca tam bola v Kraľovanoch. Stamotiaľ nás preložili do Banskej Belej, a to už bolo to posledné miesto pracovného tábora. Hej. Tam bolo nás 100 židovských chlapcov a každý deň sme chodili na prácu. A tam stihlo nás povstanie. Hej. Hovoríte, že v Banskej Belej viete, že boli chlapci, ktorí už mali styky. Odkiaľ to viete? Mimochodom ešte predtým, Kraľovanoch, poznali ste jedného chlapca, Palo Krausa? Nie Palo Krausa, Palo Grossa, Cvigros. Už som zabudol na neho, možno, že som... A Krausa, Moše Krausa? Tiež nepamätám sa už. Mm. Boli s vama, neviete, či Kraľovanoch boli ľudia za Šumera Cajer? Som si nevšimol. Nevšimol si si. Čo myslíte, boli ľudia v Kraľovanoch, ktorí mali zbranie? Chlapci medzi sebou... Neviem o tom, že by boli mali. Hej. A keď náhodou by niekto mal, to možno, že len potajomky. No hej, to je. A keď, hej,
A keď, hej, keď do úvahy niekto mohol prísť, tak to len ako taký Laco Kurták, prípadne, že keď on mal, ale no, možno, že aj niekto iný, ale iný. A vy teraz spomínate Laco Kurtáka. Čo bol tam Laco Kurták? V Kráľovanoch, či on bol s nami? Myslím, že bol v Kráľovanoch. Ale v Banskej Bele, na to sa pamätám dobre, teda, že on bol. To vyzeral veľmi šikovným človekom, už vtedy. Hoci ako Žid, ale vždy v našich očiach bol to takým veľkým pánom, lebo videl som, on musel mať nejaké zvláštne spojenie. Jaké, čo myslíte? Či aj s partizánmi, či jeho rodičia, či ja viem, ale bolo vidno na ňom, že on sa nebojí osudu tak ako ostatní Židia, on musel mať nejaké. A preto myslím, že asi ako on bol vedúci u nás v pracovnom tábore so Židov, čo pracoval v kancelárii, a prípadne ešte niekoľko jeho kamaráti, tak predpokladám, že asi oni mali tie styky s partizánmi. Vy len predpokladáte, alebo aj viete niečo pozitívne? Pozitívneho len toľko viem, že raz sme mali schodsku tam a práve Laco Kurták a ešte tí jeho kamaráti. Kto to boli? Ťažko sa spomenúť. Už na mena som ich zabudol, len to viem, že to nám povedali, že by sme sa, že pravdepodobne ten prechod oslobodenia bude ťažký. To znamená, že Rusi sa, ako nakoľko fronta sa blíži, tak počítajú na všetko možné, že bude veľmi ťažký ten prechod, ale aby sme sa neveľmi starali, nemôžu nám všetko vyprávať, toto nám povedali, že nemôžu nám všetko vyprávať, ale že budú sa starať o všetkých, takže aby sme boli kľudní a mnoho sa, aby sme sa nevyprávali, nakoľko to má byť v tajnosti. A preto ani nebol som presne informovaný, že čo to malo byť. Ale povedzte, však vy ste v Banskej Belej všetko spolu neboli mnoho viac ako 2 týždne. V Banskej Belej? Myslím, že sme tam boli niekoľko mesiace v Banskej Belej. No dobre. No nie, ešte. Hej. No dobre, tak hovoríte, že oni vám povedali tam tí ľudia. Oni tam tí ľudia mali nejaké styky s partizánmi, to neviete. Ktorí ľudia myslíte? Ten Kurták a tí ide. Oni hľadali aké také spojenie, lenže či s partizánmi to bolo, alebo oni mysleli skôr pre vlastnú osobu, áno, to nemôžem už za to ručiť, ale nás uisťovali, že aby sme boli kľudní, že... Vy sa pamätáte odtiaľ jedno meno, Bubo Büchler? Áno, dobre sa pamätám. Myslím, že aj on bol s nami v Banskej Belej. Nebol s vami v Banskej Belej. Ale nie, som Prešove určite bol. Nie, Prešove, on nebol s vami vôbec. On bol v Banskej Belej, Büchler. On bol v Banskej Belej medzi partizánmi tam v okolí. Ale v Prešove bol s nami v pracovnom tábore, však len musel s nami byť, keď ho dobre poznám. Vy ho poznáte z Banskej Štiavnice asi. Možno bol predtým, bola kedy. On musel s nami byť v Prešove a potom možno, že už v posledných pracovných táboroch nebol som spolu. To je možné, o tom nehovorím. Tak sa nejako pamätám, myslím, že on bol komunista alebo niečo také. Správne. Niečo takého. No teda, teraz, keď vypuklo povstanie, ste mi vyprávali, ako to bolo u vás tam? Áno, to posledné dni, ako sme videli, že situácia je veľmi vážna, že Židov deportujú tu tam len niekoľkých, civilných myslím, nie z našho pracovného táboru, len tu tam len niekoľkí ojedinelci, čo ostali na nejakých mimoriadnych výnimkách, čo ostali doma. Tak naši chlapci večerami v tajnosti vždy vychádzali do okolitých dedín ku známym židovským rodinám, aby dostali aké také informácie o politickej situácii. Pamätám sa, to bolo, muselo byť 27. augusta 1944. Večer asi o 10. hodine vrátil sa jeden, že na meno sa mu pamätám, Rosenblüt. Rosenblüt, krstné meno neviem. Potom pracoval pri stolárstve, takže on jeho zamestnanie. Moritz Rosenblüt, ešte sa pamätám. Myslím, že sa nevrátil vôbec. Moritz Rosenblüt. Odkiaľ bol? Z východného Slovenska. A vrátil sa s tým, že chlapci je veľmi zlé, nakoľko vraj Nemci obsadzujú Slovensko ešte túto noc. No, my sme sa veľmi ponaľakali a dnes sme sa rozhodli všetci, koľko nás tam bolo, že opustíme tábor, nakoľko Nemcov sme čakali každú hodinu, že môžu dojsť, alebo nás oberú, alebo nás vystrieľajú. Tak sme sa rozutekali do najbližších hôr.
без якогось плану. Найперше си хранити животи. Nič sme so sebou nezobrali, myslím, žiadne potraviny, žiadne zbranie sme nemali. Boli sme v beznádejnej situácii, snáď by som sa mohol takto vyjadriť. Rozišli sme sa tam chlapci, robili sme menšie skupiny a začali sme žiť na vlastnú pesť. Moja skupina... Ste mi vyprávali o tých ľudí, čo vám bola, o tých ľudí, čo vám bola, kedy povedali, že všetko bude postarané, čo ano. Bolo s tými. Hej. Ste sa tam stretli väčšia skupina? Stretli sme sa tam veľká skupina chlapcov z táboru a sme sa odvolávali a požiadovali, že čo vlastne nám vypracovali, že nás tak ukloňovali, že nemusíme sa starať. Ale na konci oni začali sa vymlúvať, že oni chceli urobiť ukryt pre nás všetkých, ale vydarilo sa im urobiť len ukryt pre skupinu, to znamená asi 10-15, chlapci môžu tam ísť, ale nie všetci. Tak ja a moji kamarádi... A kto boli 10-15, ktorí tam išli? Bol tam Laco Kurták samozrejme a tí, čo pracovali v kancelárii, v kuchyni. Kto to boli? Myslím, že medzi nimi snáď aj nejaký Friedman z Prešova, kuchárom toho času, taký strstejší človek, tiež nejaký študovaný. Myslím, že lekárom bol, alebo chcel študovať lekárstvo či advokátstvo. No, ostatných sa nepamätám na mena. Len to viem, prespali sme noc. A kde oni išli, tí dotyčení? Oni išli ku nejakým sedlákom, sa mi zdá, v nejakej najbližšej dediny. A my sme prenocovali túto noc v horách na zemi. Boli sme, moja skupina, len 4 chlapci. A nad ránom rozhovorí jeden z mojich kamarátov, že sa pôjde vrátiť sa späť sa podívať, čo je vlastne tam v tom našom bývalom tábore. Išiel a o 2 hodiny sa vrátil s tým, že chlapci, môžeme všetci sa vrátiť do táboru, všetci sú tam späť. No ja som bol veľmi rád, nakoľko žiť v horách, nepripravený, s ničím, teda nedalo sa. Vrátili sme sa tam. Môžem povedať, zo 100 chlapcov sme sa vrátili asi 90, 10 už sa roztratili, už odišli, kade tade. Lo haju mitarvim bakal, haju sholchim mechonit veyata movila otam mehamalon yashar lemikom ha'hartzaa, la'hartzaa ve... Všetci boli dobre naladení, chlapci, a gardisti, tí naši bývali predstavení, ako si boli veľmi krotkí. Vôbec ani sa s nami nevyprávali, len sa tam prechádzali, ako keby sa o nič ďalej nestarali. Naraz, medzi tým, už predsa fungovalo spojenie s partizánmi, či už s vojskom, a naraz došla správa, že všetci narukujeme dobrovoľne k vojsku. Či k partizánom. Samozrejme, súhlas našej strany bol a ochotne sme túto správu prijali. Na druhý deň ráno došli auta nákladné. Odkiaľ došla tá správa? Priamo by... Počkajte, pánska Bela, to... Vojenská šamisa bola blízko. Neviem, som niekaďal z najbližšej vojenskej skupiny či z chor. Som... Pre nás hlavne to znamenalo, že sme slobodní, že narukujeme do skupín, ktoré bojujú proti Nemcom. Na druhý deň ráno prišli auta, opustili sme baráky a auta nás zobrali do
Banskej Štiavnici, či už blízko Banskej Štiavnici, myslím, Banská Huta sa to volalo. I hneď nás sme dostali šatstvo a zbranie, jednoduché zbranie. Výcvik trval len pol hodiny, len ukázali, ako sa kladú dnu náboje, do pušiek, ako sa strieľa. A na druhý deň už nás rozoslali na rôzne miesta. Našu skupinu poslali na juh od Banskej Štiavnice, do blízkych dedín Bohunice, Bátovce. Sú to dediny, ktoré sa nachádzajú asi v strede medzi Banskou Štiavnicou a Levicou. Levice boli vtedy práve maďarské hranice už po za tým, čo pripadlo južné Slovensko Maďarom, práve na hranici. Tam sme boli asi 3 týždne. Našimi veliteľmi boli už vtedy noví veliteľi, a nie tí predošli. Kto boli tí predošli? Myslím, nie tí gardisti, z tých sme sa už úplne vyslobodili. Našim veliteľom bol nejaký poručík Kutrla, bývalý učiteľ z Bohunic. A jeho nadriadeným bol nadporučík Pavlus. Aha. S týmisto sme vydržali až od začiatku, až do konca povstania. Teraz pozrite sa, vy hovoríte, že ste boli asi 90. ste sa vrátili z lesov. Ano. Všetci 90. ste cestovali do Banskej Štiavnici? Všetci sme išli do tej do Banskej, áno, tam nás všetci, áno, všetci sme išli tam, ale potom už samotiaľ nás rozniesli na rôzne miesta. Hej. Takže do mojej skupiny, čo sme išli preč, boli sme asi 30, hej, a z tých 30 tiež rozdelili asi na dve skupiny, hej, takže v mojej skupine ostalo asi 10 do 12 chlapcov, hej, a boli sme dve skupiny, a teraz už budem vyprávať len o mojej skupine. Ja sa vás ešte najprv, ja sa ešte predtým budem z vás niekoľko otázok pýtať. Poprvé, viete, ako sa volal ten pluk? Moja skupina sa volala Topľa 2. Hej, teraz pozrite sa sem. V Hute vás vyzbrojili? Áno, tam sme dostali šatstvo aj zbranie. Učili vás aj ako používať zbranie? Dostali sme obyčajné pušky, len práve, že ako sa kladú dnu náboje. Aha. A žiaden, treba vyčistiť žiaden pušku. Výcvik. Žiaden výcvik. Viete, kde boli ostatní poslaní v tej Hute? Nie. Lebo nás ich hneď na druhý deň, hej, už poslali späť, preč. Aha. A jednu skupinu, takže či už pred nami išla skupina, či za nami o tých nevieme. S váma v tej skupine boli aj goji? Z Huty, čo sme odišli preč, boli sme len Židi, ale ak už sme dostali tam nás miešali s nežidmi. Prečo? Hej. Lebo oni veľmi nedoverovali pre nežidov. Aha. Pre nežidov, ale keď boli so Židmi, tak už... Hej. U nás mali najspoľahlivejších ľudí, viete, takže... Tak koľko ste boli potom spolu? Asi na polovicu. Asi 10-12 tak... Židov a bolo 15 kresťanov. No a v tej druhej, tá druhá skupina, tí, čo ste boli, vyšli ste 30. Tak tá druhá skupina... Tiež bola nedaleko od nás, aha, ale potom sme sa už rozišli. Takže už potom vzájom jeden o druhom sme nevedeli. Hej. A ty boli tiež boli k ním prisunutí Židia? Do tej druhej skupiny? Tiež boli priposlenutí Slováci. Hej, vždy miešali. Náš poručík napríklad, on hovoril nám stále, že on nám doveruje najviac. Hej. Ešte potichučky nám aj prezradil, že by sme dávali pozor na náladu nežidov. Lebo oni boli blízko svojich dedín, priamo z tých dedín. A oni sa bali, keď ich vidie situácia tak ujdu späť domov. Tak aby sme ich držali, tak aby sme ich presne informovali. Tak... Vy poznáte jedno Levkoviča, inžinier Levkovič? Hej, myslím, že je Prešovčan. Hej, on bol s vama? V Prešove, dobre sa pamätám. Myslím, že vo všetkých táboroch, myslím, bol. Ale on bol teraz v tejto skupine. On bol s vama skupine, alebo tejto druhej skupine? Nie, on v mojej skupine nebol. Aha, ale to neviete, či on bol medzi tými 30 ľuďmi, ktorí vyšiel z Banskej Húte? Aha, čo sme odišli, tiež sa nepamätám. Ale keď on hovorí, že nachádzal sa blízko v južne od Banskej Štiavnici. Nie, on mi hovoril, že bol pri Krupine. A nie, teda určite nie. Aha. No, pravdepodobne, že teda nebol pri našej skupine. Tak čo ste tam robili? Najprv, kto ste boli v tejto skupine? Tak v tejto skupine sme boli, ako sa pamätám, na mena Majzers Edmund z Prešova. Kde je on teraz? On ostal na Slovensku. To Polčanov je? On je lekárnikom. Lekárnikom, hej. Bietner Kahant.
Potom Brück Hermann. Kde je on teraz? Myslím, že zo Skalice. On je, myslím, že v Skalici sa nachádza. Hej. Nejaký úradník na poisťovni. Na, hej. Ako sa volá, kúpať cholím po slovensky. Hej. Potom Friedler Cory. Ten bol tiež. Friedler Cory, hej. Ten bol tiež v horách. Aj v našej skupine. A kde on teraz? Ostal na Slovensku, hej. Je lekárom. Doštudoval. Malé skúšky ešte složil po vojne, doštudoval. Ostal tam. Teraz, čo bol v našej skupine, a neviem, že kde sa nachádza. Hej. Štern Emil. Hej. Zo západného Slovenska. Hej. Hovorím, každý ho poznal celý čas, ho nikto ináč nevolal ako cigán, nakoľko je tmavý pleti. Hej. Aj celý jeho hovor je taký. Ale je veľmi obľúbený chlapec. Potom Šmulovič. Čo som hovoril, že nachádza sa v Bečánu. Bečán, pracuje v Solerbone. Prémy chodí človek dneska, hej. Hovoríte, že... V Solerbone. On bol ešte, pamätám sa na Šmuloviča veľmi dobre preto, lebo vždy ešte... Jak to mám povedať? Hej, ešte k nemu sa vrátim, ku Šmulovičovi. Hej. Potom Juda z Medzilaboriec. To je jeho krstné meno, Juda? Juda, tak ako, nekrstné, priezvisko. Aha. Juda. A potom, kde on teraz, neviete? Neviem. A keď sa dobre pamätám, myslím, nejaký Albert, mm-hmm. tiež bol s nami, ale presne sa nepamätám. Hej. Som to, a ešte možno ešte dvaja, traja, čo boli v našej skupine. Mali ste tam lekárov? Nemali sme lekára, ale sme boli veľmi spokojní, že aspoň jeden z našich kolegov, že bol lekár, to ten Cory Friedler, lebo keď bol niečo bolo, tak aspoň preto, ako preto mi to pomoc. Napadlo, preto mi to práve napadlo. Slovom, boli sme v tej skupine asi 3 týždne, tam sme robili hlavne stráže na cestách, kontrolovali každého človeka, ktorý ide, príde, každého, čo sa stavili a podobne. Ale po 3 týždňoch došla tam nejaká správa, že na hranici je asi 4000 Nemcov a oni sa tlačia smerom k nám. Hej. A nakoľko my sme tam neboli až natoľko silní, a čo my sme mohli robiť, len to, čo sme dostali rozkazy, to, čo je vyšší rozkaz, že celá oblasť musí sa vyprázdniť. Pravdepodobne, nakoľko bol silný tlak. Vtedy sme vtedy našu skupinu preložili severne od Banskej Štiavnici až trochu severne od Zvolena do Hronskej Breznici. Dočkajte, ja sa vás sem pýtať, len vašu skupinu alebo to celý pluk preložili? Našu skupinu preložili, ale toľko viem, že vtedy celá oblasť a všetko išlo preč. Či to boli partizáni, či vojsko, či čokoľvek. Hej, neviete náhodou, okolo ktorého dátumu to bolo? Hej, to bolo asi 3 týždne po povstaní, to znamená... Mm-hmm. To mohlo byť podľa toho... ...okolo 20. septembra. Prepáčte, moment. Tak pozrite sa sem. Poprvé, vy ste tam stretol náhodou Francúzov? Bola tam iná francúzska skupina? Joj, v horách, ja už mám povedať, počas bojov sme sa neveľmi stretávali s nikým. Ale skôr po likvidácii povstaní, keď sme sa už posúvali po horách, tak tedy, alebo lepšie ale povedám, tam na tom mieste, kde ste bol? Nie, s Francúzov som tam nebyl. Aha. Ďalej, dostali ste tam pomoc leteckú, lietadla? Nie, lebo my sme boli nie tak ani priamo v horách, to neboli ešte hory tam, tie prvé 3 týždne, čo hovorím. Ale v horách som počul mnoho, že došli lietadla, pomoc, no zvádzali potraviny a podobne. Tak tedy vás prinútili, ustúpili ste k Hronskej Breznici. Došiel rozkaz asi po 3 týždňoch, že celá oblasť južná sa vyprázdňuje a uťahujeme sa viac do hor. A všetko sa sústredilo okolo Banskej Štiavnice. To znamená, že ten dátum sa ľahko dozvedieť, kedy Banská Štiavnica. Ja vám hneď opoviem. Ale ma najprv zaujíma, poznáte tam mena Veľké pole, Píla, Horné Hamry, Žarnovica, kde ste tam boli? Horné Hamry, Žarnovica, to len tak spočujte, ale ja ale som tam nebol ani zblízka, nie. Bohunice, Bátovce, Pukance, to ja hovorím, medzi Banskou Štiavnicou a Levicami. Hej, tak prepáčte. Prešli sme na nové miesto, do hor, do Hronskej Breznici. Hej. Tam sme sa usalašili pod stromami a dostali sme rozkaz strážiť túto oblasť. Hej. Na druhý deň ráno, jak už boli, som, nepamätám sa, večer sme došli, či ako,
myslím, že už predvečer, ráno naraz pozorujeme, že celkom blízko pod nami je cesta a všetko, čo je za tou cestou, že tam sú Nemci, sme ich videli, ako sa celkom blízko sa tam sa potulovali po dedine, počuli dokonca ich hlasy a všetko možné, ale my sme dostali rozkaz strážiť túto oblasť a nestrieľať na nich, zatiaľ kým nedostali sme rozkaz, sme nestrieľali. Ale potom ja sme ich videli, že sa tak trochu veselo a smelo sa pohybujú vonku, tak sme tu tam začali na nich strieľať. Ale nakoľko sme nemali veľmi dobrý výcvik vojenský, tak myslím, že sme urobili dosť hlúpo, že sme strieľali. Lebo s tým sme sa prezradili vlastne, že kde sme. Lebo Nemci o nás nevedeli, že my tam sme tak v blízkosti. Potom znova sa ukazovali a ja myslím, že aj narokom oni sa narokom ukazovali, aby sme na nich strieľali, aby ešte lepšie zistili, že kde sa nachádzame. A oni potom tak celkom pekne vedeli a mali obraz o nás, že kde sa nachádzame. A boje trvali na okolo, celé horstvo bolo obsadené partizánmi, slovom postavenie proti postaveniu a my sme boli samozrejme v prvej línii. Lietadla kružili celý deň a tanky niekedy behali aj po tej ceste. A asi na tretí deň Nemci, čo boli v tej dedine, videli, že nemôžu sa tam udržať, že musia ustúpiť, ale využili ešte tie posledné minúty pred ústupom, že pustili na nás silnú palbu s minami. Hej. Oni vedeli, že musia ustúpiť, ale škoda. Prečo museli ustúpiť? Lebo boli obklúčení partizánmi s našim vojskom, z troch strán. A ktorá dedina to bola? Dubova. Pri Hronskej Breznici, celkom blízko. A pustili veľmi silnú minovú palbu na nás. Že celú horu, možno povedať, zrúbali, celé stromy popadali tam, hrubé stromy. A tak na nás strieľali, že to je niečo hrozné s tými minami, to sú také obrovské výbuchy, že to je hrozné. My sme videli, že nás priamo na nás strieľajú. Jeden ich hneď bol aj ranený. Kto? A videli, a chlapci, hotoví som, kričal. No dobre, čo sa dá robiť? Sme sa zase... A videli sme, že rovno na nás strieľajú, tak sme išli nižšie, ešte bližšie k ním, len aby nestrieľali priamo na nás. Ale to celá skupina išla, takže oni aj to spozorovali. Strieľali na nás nižšie. Potom sme sa zase pustili vyššie. Tam vtedy som bol aj ja ranený. Som na to plesiach som bol ranený a silný úder do hlavy. Vtedy som mal poškodený zrak a s tým trpím aj dodnes. Čo som chcel povedať ďalej? Vy ste tam boli zranení, boli tam ešte nejakí židovskí chlapci zranení? Všetci, títo 10 tisíc, 12 tisíc, čo sme boli spolu, všetci sme boli vtedy tam, ale ranení nebol nikto vtedy. Vtedy nás... Všetci sme boli vtedy tam, ale ranení nebol nikto vtedy. Vtedy nás tí Nemci odohnali celkom všetkých, ale súčasne, ak oni vystrieľali tie svoje náboje, oni tiež ušli. Takže ja som bol ušetrený tedy vo vojenských kasárniach po zvolenie. Jeden deň som dostal, ako sa hovorí, prvú pomoc, ale vojakov veľmi treba, a mi povedali niečo, ja musím ich, že oni dlho nemôžu držať taký čas. Tak na druhý deň som znova narukoval a na druhý deň potom znova nás poslali na to samé miesto. Z toho som videl, že vlastne Nemci ušli. My sme boli silnejší na tom mieste od Nemcov. Nemci ušli, ale oni predsa len vystrelali na nás. Hovorím, veľmi nám chýbal výcvik. Som videl, že človek musí aj mať výcvik. Potom sme boli v Hronskej Breznici, neviem už aký dlhý čas, niekoľko dní. Potom sme dostali rozkaz prejsť, opustiť Hronskú Breznicu, dali nás na iné miesto, do Železnej Breznici. Tam sme boli asi 3 týždne. Čo ste tam robili? Tiež sme držali len pozície na jednej hore. Nejaké zvláštne útoky sme nerobili, lebo sme na to rozkaz nedostali. Nemci boli samozrejme všade v prevahe. Ako povstanie aj pomaly likvidovali za tie 2 mesiace. Ja sa vás tu niečo spýtam. Aby sme nezabudli, sme v tej Železnej Breznici, ale predtým sa vás pýtam, povedzte, ako ste sa cítili, keď ste prvý raz videli Nemcov proti vám?
Налада, налада була виборна мези хлапцами. Кажди бол смели, ник са не бал. Одушевлени, кажди бол верми добре налади, а кажди охотни ишел до боя. Ани на смерть, ани ник не мисле, же може паднут. Кажди ден скор са випом си ще, лебо никто уж никого не мал дома. Че ся уж боли депортовани таки час. Родича мои, а ще си суроденци, не смуш никого не мали дома. Але уж човек уж скутачне охотне ише до боя проти нема. Никди сме ани не мислали на то, че може дойс доба, повезме ликвидовање повстање, або нечо таке. Робили сме, че нам дали розказ, то са робили. Ну а кед зачала та стрелба на вас први ден, јако сте са так тихили там? צד שני הקלטת עדותו של מר פרנקל הנריך על חלקם של היהודים בהתנגדות אנטי-פשיסטית בסלובקיה. פעם פרנקל, זה מסכון של איתים יסון סבס פיטל, שפרווי דן, פרצלן כצטי בויובליה ודיאליסטי, שוולמי סקוסני וויאצי סטיניני. פרצלן נצ'וסטי מיסללי, Мали сте лен пушки, тяжке збране се там не мали, а сте скусени војаци не боли. Јако сте са цитили? Сам поведал, че ми сме боли добре наладени. Пречо? Лебо ми сме веѓели, че сме силни, хоци не прямо наше сили, натолко, хоци сме мали вицик, але хоци сме тотиш не мали вицик, але сме веѓели, че на 10 тисице, ба доконца на 100 тисице партизано в хорах, сме веѓели, че Руси су целком близко, че ден ослободенја са ближи. Таже налада била велми добра. А ми сме не мислили на то, че они снаќ зликвидују повстање, че нас ликвидују, але ми сме снаќ скоро мислили, че ще са дочкаме ослободенја Русов. Руси ще скоро дојду, нешли би немцима. Ви се паметате, че би сте се о том шмузовали мези вами, але болен то си робите образ по... Лен денње са о том лен виправало, че Руси су уж близко, Руси уж иду. Але от их подситоха, так, сте се там виправали, ну, терас су немци напроти нам. Сте се о том нечо виправали мези себов? Alebo to je len obraz, ktorý si robíte dneska po tých udalostiach? Nie, to vtedy skoro denne sa hovorilo, že nie viac ako týždeň, že už Rusi sú tu. Nie viac ako 3 dni, nie viac... To viem, ale o tých bojoch, že pozrite sa teraz sú Nemci naproti nám. Či ste sa o tom vyprávali? My sme vedeli o tom, že Nemci sa... Ale sme sa nebali. O nálade, takto... Nálada bola dobrá, nikto sa... Hovorím, zomrej, viete, nikto ale... ani na to nemyslel, že to sú snáď bolesti, nikto sa nebal, to tak ako raňajkovať, ale jes alebo nie jes, viete. Vieš, nikto ale... ani na to nemyslel, že to sú snáď bolesti, nikto sa nebal, to tak ako raňajkovať, ale jes alebo nie jes, viete? Dobrá nálada do boja bola. Čo sme dostali rozkaz, každý ochotne to robí. Teraz, tuto vaša pani manželka spomínala nejakého Bognera, že bol v nemocnici. Kto to bol? Bogner to je takto, že keď ja som bol tam ošetrený, a teraz pred niekoľkými rokmi som mu spovedal, že vo zvolenie sa posania som bol tam ošetrený v kasárňach. Hovorí, že ja som tam pracoval v týchto kasárňach. On bol holičom, ale on tam bol, myslím, pri praní, kde sa prali tie vojenské veci. Čiže on bol tam zamestnaný. Hovorí, dobre, ale ja som ťa tam nevidel. Nebol narukovaný, on bol ako civilný tento? Neviem teraz, akú pozíciu on tam má. Či on narukoval v vojsku. Kde on býva tento Bogner? Tuto v Kirjanmockyni? On tu býva v Kirjanmockyni v susednej budove, naproti. Aha, to znamená Rehov Weizmann, Šderot Weizmann. Táto budova je Usiškin Arbanje Arba, a budova naproti je to Usiškin Šelošenbechat. Aha, rozumiem. No dobre, tak vy ste boli prevezení, potom ste sa stiahli do Železnej Breznici. Áno, tam sme, môžem povedať, zase bol tam kvíš, cesta, na druhej strane boli Nemci a my sme mali rozkaz len držať pozíciu. Hej.
Ťažkosti sme mali s tým, že potravina nám dochádzala s nami zďaleka a museli sme ísť vždy, aspoň 6 chlapci doniesť tú potravinu. Každý deň ráno o 8 a o 12 jedu sme doniesli. To trebalo vláčiť aspoň 2 hodiny zďaleka. A tam sme vydržali na tomto mieste. Presnú informáciu o fronte sme nedostali. Dostaníci naši možno vedeli, ale nám o tom nevyprávali. Samozrejme, asi dobre správy pre nás neveľmi mali, lebo presané Nemci boli v prevahe. Prišiel koncom októbra, celkom ku koncu októbra, dostali sme rozkaz zase opustiť tento svah. Tento úsek. A odsťahovať sa. No. Iné jednotky sa tam nepamätáte? My sme neboli blízkosti, my sme tam bola skupina asi 20 chlapci, židia, kresťania, pomiešali 20-25. A sme tam držali to miesto. Iných Židov v iných jednotkách ste tam nestretli? S nikým, žiaden z tých sme tam nestretli. Aha. No a potom ste dostali rozkaz... Opustiť to miesto. A keď sme už išli preč, tak po cestách už potom sme sa stretávali ešte s vojskami všelijakými a všetko sa uťahovalo preč. Lebo bol daný asi vyšší rozkaz a išli sme do Rochoťu. To je jedna dedina. Rochoť, tam sme sa nashromažili. Niekoľko tisíc vojakov, plná dedina, každý byt na ulici, všade plno vojska bolo. Ešte stále sme nevedeli, že čo nás čaká, len v noci, presne o 12. pustili Nemci zase na nasilnú palbu na tú dedinu, s vinami, stromy a domy len tak sa búrali. A tá palba trvala asi 4 hodín. A len čo prestali, naraz bolo počuť všetko, vyprázdniť dedinu. Hej. Ideme dohor. To bola posledná dedina ešte na tomto úseku. Tak o 12 noci sme sa pobrali, už sme robili skupinu už bez veliteľov. Nikto nemohol nájsť, kde je ten veliteľ, slovom neusporiadanie. A išli sme celá karavana na stovky, na tisícovky, možno povedať. Jeden druhého nemusel hľadať, lebo celá cesta, všetko bolo plno, išli sme dohor. Kde? Hore? Na Polanu? Na Polanu. To bola už cesta na Polanu. A keď ideme jeden deň, potraviny nedostávame od nikoho, ideme druhý deň, zase potraviny sme nedostali od nikoho. Naraz len vidíme takú veľkú schodsku na jednom mieste, nejaký dôstojník tam vykladá vojakom, hovorí chlapci, situácia je taká, dôstojníkov nemáme, potraviny nemáme, každý pracuje na vlastnú pesť. No dobre, potom sme videli, že už skutočne na vlastnú pesť sme odkázaní. Tak my sme Židia, niekoľký chlapci, sme sa dali takú malú skupinku a išli sme do hor. Tak hovorím, v našej skupine, tí, čo sme boli spolu, sme išli asi piati, sme sa držali celkom pokope. A v tej hore som práve sa stretol aj s tým Zlatnerom, čo som hovoril. Očo Zlatner? Očo sa myslím sa volal. A ako sa volal ten druhý jeho brat? Myslím, že Očo sa volal tento. Inkeň tam ste stretli toho Zlatnera? Tak sme sa dostali na tú Polianu, boli tam aj viacerí Židia, hovorím v rôznych skupinách, ale my sme si už urobili len našu malú skupinku, lebo čím menšia skupinka, ľahšie sa tak udržať v taký čas. Tak boli sme asi piati v mojej skupine, a hovorím v inej skupine, bol tam práve ten Zlatner, pamätám sa, že sme si vzájemne trochu potraviny vyčerali, a potom sme sa dostali na Polianu až na vrchol a tam sme sa usalašili. Bolo tam pomerne dosť Židov a hodne kresťanov, vojakov, všetko v uniforme. A neviem, akú náhodu, predsa len nejakú kuchyňu tam urobili. Kravy tam bolo hodne, tak zobrali jedno, dve kravy, hodili do kotla a varili každý deň polievku, čistú polievku bez niečoho a meso. Každý mohol dostať mesa, koľko chcel aj kilo, keď zjedol. Ale trvalo to len asi najviac týždeň, čo už bolo asi po 28. októbri, tak nejako. A naraz len počujeme, vždy sme posielali stráž, niekoľkých chlapcov nižšie, z hory, z kopca, aby sme všimali situáciu. A práve vtedy ten židovský chlapec z mojej skupiny, Šmulovič a Majsels, ktorý je ešte v Československu teraz, išli dole a už ani sa nevrátili späť. Nejaká správa predsa len došla, že vraj Nemci idú hore, ale oni boli tí poslední, že išli dole na tú stráž, majster sa Šmulevič. A naraz sme dostali rozkaz, že každý zbraň a poskrývať sa za stromami. A keď budeme vidieť Nemcov, tak
samo sa nepáliť na nich. Ale v tej našej skupine, tak okolí tam, kde ja som bol, neviem, či bolo tam 10-20 vojakov, ostatní boli nižšie, vyššie, roztrúsení. A naraz nepočujeme hore celú skupinu Nemcov, čo došli hore a kričali na nás, nestrílej, poď sem, nestrílej. Po česky, po slovensky. A samozrejme, pár chlapcov, čo sme tam boli, s obyčajnými puškami proti nemeckým vojakom, sme videli, že sme slabší, sme sa rozutekali. A oni na nás začali páliť s automatmi. Koho trafili, neviem. My to viem, že potom sme sa dostali preč z tohoto miesta a potom sme, naša skupinka chlapcov, čo sme predtým boli, piati, sme sa tam stretli a 4 a 5 a potom sme sa držali pohromade celé 4 mesiace až po oslobodenie v horách. Mm-hmm. Takže teraz tým by som povedal, že naša partizánska činnosť ako tak je ukončená. Hey. Lebo potom sme už len sa snažili vlastné životy si zachrániť po horách. Lebo Nemci potom ešte hoci kedy šli česať hory. Hey. To znamená skupiny 50 alebo 100 Nemcov s automátmi stále strieľali. Hey. Či videli nepriateľe, či nielen strieľali, takže prečistili lesy. A my sme sa taký čas potulovali z jednej strany na druhú stranu, z jedného lesa do druhého lesa. Zbranie ste mali ďalej? Ja som mal pušku a granáty som mal pri sebe, ale potom pušku som musel dať preč, lebo inak by som nebol dostal. Som musel skryť do jedného senníka, lebo ináč potom by sme nedostali potraviny k sedľákov, lebo oni hovorili, že máme pušky, oni sa boja. Ale granáty som si zadržal do poslednej minúty. Partizánov ste stretli behom tej doby? Behom tej doby, že by som povedal, že to sú partizáni, ťažko o tom hovoriť. To boli skôr sedliaci, kresťania, čo ušli do hor, tesne predtým, než boli tie kraje vyslobodené. Mm-hmm. Oni sa bali, že Nemci ich zoberú preč ako mladých, zdravých chlapcov. Tak prišli do hor, títo si zaobstarali pušky všelijaké, automaty. A nám, naše životy boli dosť ohrozené práve od týchto ľudí. Lebo oni sa považovali za partizánov. A videli oni, že chodíme do jedného domu, kde dostávame tie pár zemiaky. Hej. Tak oni už sa rozhodli, že na druhý deň, že nás vystrieľajú. Uh-huh. Ale my sme veľmi prosili tú ženu, kde sme tam tie zemiaky dostali, aby ona ich pýtala, aby to nerobili také veci a čo, tak len hovorím o nás, išlo to celé, či nás nechali na živote. Mm-hmm. A kedy ste boli oslobodení? Oslobodený som bol asi 24. februára 1945, presne. Hej. Koncom februára 1945, pri Tietle. A to tiež ako sa stalo, že vždy tie skupiny kresťanov, ktorí sa dobre vyznali v týchto horách, vždy prechádzali také väčšie skupiny tých chlapcov na druhú stranu smerom už k Rusom. A my sme mali aké také spojenie s nimi predsa len, lebo sme sa s nimi stretávali. A sme ich tiež požiadali, nakoľko oni dobre poznajú cesty, že by sme sa k ním pripojili. Tak jedna skupina nás nechala. Druhá skupina tiež nejako nás nechala, potom sa nám vydarilo predsa len s jednou skupinou sa zapojiť. A títo nás zavolali, poďte, ideme na druhú stranu. Ale oni nemysleli tak ďaleko to dobre pre nás, ako dobre pre seba. Prečo? Lebo oni, keď sme išli na druhú stranu, tam, kde boli nebezpečné cesty, vždy posielali Židov dopredu. Choď, teraz budeme chodiť jeden za druhým, za každým povedzme 100-200 metre. Oni mysleli, že keď natrafia niekde na Nemcov, tá Nemec bude strieľať, tak oni budú zachrániť. A tak sme prešli na druhú stranu. Náhodou raz sme sa stretli s Nemcami, ja som ich náhodou videl, ja som to ich nespozoroval, ale bol povedal, že zastaviť sa, ale predsa sa nám podarilo prejsť na druhú stranu. To bolo pri Detve. Potom si boli oslobodení. A povedzte teraz z krátkosti až do dneskajšku. Stručne. Došiel som späť do Trebišova. Celá dedina bola, môžem povedať, úplne vyprázdnená od Židov. Tu tam jednotlivci, čo sme sa stretli, bolo tam niekoľko sto rodín. Väčšinou prišla späť mládež, chlapci, dievčatá. Celkom, keď sme sa vrátili, snáď 60 osôb.
Ja som pracoval väčšinou pre náboženskú obec, písomné práce. Hej. To bolo od 40, no o 2 roky na to som sa oženil, išiel som do Prešova a o rok na to do Izraelu. Hm. Ako si sa v Izraelu zariadil? V Izraelu som, nakoľko som bol chorý, čo som utrpel u partizánstva, teda u vojska tam, tak Sochnut mi vypomohol, že som dostal rišajon na obchod. Tak som jedol obchod, ale nakoľko práca mi veľmi bola škodlivá pre moje zdravie. Napriek tomu som pracoval, ale jak už som videl, že už ďalej pracovať nemôžem, dostal som hatkafa na oko, tak som bol nutený obchod zlikvidovať. Predal som obchod a teraz žijem z penzie. To, pán Frenkl, myslíte, že sme prešli všetky veci, ktoré sa viac menej týkajú tejto témy, čo som vám povedal, od boja? Dotkli sme sa viac menej všetkého? Myslím, snáď, o čom som sa nezmenil, snáď, že z našej skupiny, čo sme boli v Banskej Bielej, asi 100 chlapcov, že vrátili sme sa späť, čo som spomínal na druhý deň, asi 90. Hej. A tých 10 tiež sa si našli miesta v rôznych skupinách u partizánov. Mm-hmm. Bo som počul, že ten sa už nevrátil, nakoľko sa už pripojil do niektorej partizánskej skupiny. Mm-hmm. To skôr som počul, ale presne kam išli, neviem, ale to viem, že sa zapojili. Tak, napriek tomu, ešte to musím poznamenať, že napriek tomu, že bol zákon, že židovskí chlapci, čo trpeli toľko v rôznych pracovných táboroch, nie sú povinní narukovať, boli zákonom oslobodení. Hej. A napriek tomu, skoro všetci sme narukovali, neviem, či snáď malé percento, čo nenarukovalo, z akých dôvodov, neviem, hej, ale skoro všetci narukovali dobrovoľne. Takže hej, to musí sa, musím to pripomenúť. Laco Kurta, ako to bolo s ním, tiež myslím, narukoval, potom sa vyslobodil na druhý deň, nepamätám sa už presne. Ale hovorím si, skoro všetci, nemuseli sme narukovať. Napriek tomu, že bolo zapotreby každého človeka tam, ale bol zákon, že nebol povinný, nebolo povinno narukovať. Ale všetci sme narukovali, môžem povedať, skoro všetci. Povedzte, tam v Banskej Štiavnici ste sa pamätali Bichlera? To meno sa pamätám a ja ho dobre aj poznám. Ale cez povstanie ste ho nestretol? Cez povstanie som ho nestretol. Lebo mi hovorili, že bol tam volá, kde veliteľ nejaký dielostrelecký. Môže byť. Niečo sa pamätám, že on bol niečo, nejaká výnimka od ostatných. Hej, že on musel mať nejakú pozíciu, ten Bichler. Mm. Keď sa dneska pozeráte na tú dobu nazad, ako sa vám vo vašej pamäti celá tá doba ukazuje? Veľmi obdivujem snáď tú smelosť našich chlapcov pri vojsku. Mm-hmm. Že nikto, hovorím, nikto nemyslel na to, na smrť. Každý bol ochotný, ochotne išiel, dobrovoľne išiel a smelo, nikto sa nebál ničoho. To skoro malo to vyzerať tak, že každý asi ako by sa bol chcel vypomstiť nad Nemcami. Hej. A každý snáď snažil využiť tú príležitosť. Na druhej strane povedzte, vy ste tam boli aj s gojmi a vám napríklad spomínate, že vám ten veliteľ povedal, že cirka by ste tak dávali na nich pozor. Ako ste sa tam cítili ako Židia? O týchto gojov sme sa vôbec nebali. Títo videli, že ich osud a náš osud je jeden. Takže o týchto sa len my sme mali záujem, aby sme dávali na nich pozor, aby nám neušli, lebo predsa len sila je silnejšia, keď sme viacerí. A boli sme radi, keď sme už opustili tie dediny Bohunice, Batovce, tie rodné mesta, rodné dediny týchto kresťanov, sme boli radi, že sme odišli, lebo oni by boli v stave, podľa situácii, alebo na jednu stranu, alebo na druhú stranu, zahodia vojenské šaty a už sú v civilu. Sme boli radi, že sme išli do hora. V horách už potom sme boli s nimi ešte za lepšie, lebo tam už nemali príležitosť, tam už vedeli, že už musia tiež bojovať. A celú dobu, čo ste tam boli, cez postanie ste necítili niečo zvláštne ako Židia? Nie, tam už nerobili žiadne rozdiely. Za jeden deň už všetko bolo pozmenené. Lebo to už bol ten tlak, už videli, že Rusi sú blízko, už vedeli, že Nemci idú preč, takže už mnohí kresťania už aj oľutovali,
Alebo aspoň nechceli vôbec už vyrukovať s antisemitizmom. Za jeden deň bolo všetko oslobodené, každý už smelo chodil vonku, ako by nič nebolo bývalo. Dobre, pán Frenko, ja vám ďakujem. Prosím pekne, ochotne.